Čaute agráči, dnes je skorá jar a my sme sa ráno vybrali do tejto záhradky, aby sme vám predstavili naše nové obľúbené hnojivo Crystalon Muscat, ktoré sme vyrobili tentokrát v tekutej forme. Určite všetci poznáte už krystalóny v kryštalickej forme zo záhradných centier. Tentokrát táto novinka by mala byť práve vhodná pre tých takých hobby pestovateľov, ktorí si chcú trošku zjednodušiť dávkovanie a uľahčiť život v záhradke. Tak ako všetky krystalóny, aj tento v tekutej forme obsahuje základné makropervky dusík, fosfor, draslík a obsahuje samozrejme aj mikropervky, ktoré pôsobia ako priame vitamíny pre rastliny. To, čo je špecifické pre Crystalon Muscat, je ľahko priateľný fosfor, čo spôsobí počas aplikácie, alebo teda po jeho aplikácii, vyššiu násadu a dlhšie kvitnutie kvetov. Ďalšou veľmi veľkou výhodou Crystalonu Muscat je to, že svojím pravidelným užívaním zamedzuje žltnutiu listov, čo je veľmi veľký problém pri pestovaní balkónových kvetov, ako určite všetci viete. Všetky krystalóny sú obľúbené u hobby pestovateľov, tak aj u profesionálnych pestovateľov. Konkrétne tento v tekutej forme je veľmi jednoduchý na aplikáciu. Stačí otvoriť, naliať jedno víčko a tuto je dávkovanie také, že vlastne jedno víčko na 10 litrov vody, čiže takáto krhlička, nalejeme, premiešame čímsi alebo paličkou a rovno môžeme aplikovať, čiže úplne jednoduchá aplikácia. Takto naredený krystalón zalievame počas celej vegetácie, čiže od marca zhruba niekedy do konca októbra, stačí jedenkrát týždenne, normálne priamou zálievkou. Takto. A Crystalon Muscat je vhodný tak ako na všetky muškáty, tak aj na ostatné letničky a balkónové kvety. Veríme, že vám užívanie tohto produktu priniesie veľa pestovateľských úspechov. Viac informácií nájdete na našej webovej stránke alebo na Facebooku.